Už sa blížim cestou k dobrej vode. Nech ma tu nikto nechce zobrať, lebo ani veľmi nemá kto. A nevadí, je to len asi 3 km. Tu je taká koníkovská farma a tam sa pasú koníky. A jen tam chodí taký traktor, ktorý tam pílí drevo. Počujeme. Tak vás vítame tu na Velskom kráľovstve, ktoré sa rozrastá. Imperium kladie základné kamene. Sú pilíže zeme. Ukáž nám svoj luk. Dobre. Toto je takéto. Takto tu sa funguje. Tu máme takúto jednu platničku. Takého typu. Citrónoška. A ešte vám ukážeme. Nová kamera. To ste počuť, keď niekto rúbe drevo. Krásny. Rebrík. Krásny rebrík, na tom sa bude spať. Toto je krásna, krásna farkyho celta, ktorý je úplne proficky natiahnutia. A je tu veľa srniek na lúke, ale teraz tu žiadne nie je. Podľa mňa tá karimatka je tak premastená repelentom. O jasné, že to vede. No cigánska dedina. Čakaj, uhnite. Nedaj to sem. Čo? Ty si úplný vroň. Sorry, ale. Keď niekto ide nalievať, tak mu to vytrhneš z ruky. Ja som to vytrhol. Geťo. Máme tu známeho elfa Faklovasa. No. Tu trafiť. Vysielač. A keby bol dobrý šíp a trocha lepší luk. Skoro sa to aj zapíklo. No je. Parazity. Čo je, ako sa zjavuje? Ono je to ešte živé. Dobre, ste ho zabili. Ja to mi píchol. Žiada! Ráno! Víťazstvo! Pomračuje Victory! Tak to vyzerá naša návesť so vzdialenosťami. Kde vidíme všetky vzdialenosti. Keď si nám dal zuby, daj mužom aj chleba. Bože náš, Oče náš, z vysokého neba. Keď si nám dal chleba, Bože náš, Oče náš, z vysokého neba. Keď si nám dal chleba,
požehnať ho treba. Pane, požehnajem tento pokrm aj tých, ktorí nám ho z láskou pripravili. Amen. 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 Práme si dobrú chuť. Chalani, koho je tento zelený utierák? Zelený utierák. Naša prehliadka pokračuje, tuto je krásne mini pipi grill, na ktorom sa už peče a varí. A na nás platničke. A tady je samozrejme solista. Lebo on si varí v plechovici a... Plechovke sa nedá hneď tam variť. To je pravda. No je to múdry chlapec. Oh je. Tuto takýto je maličký stromček padal za vlask. Solil si tú vodu, nesolil, že? A tuto sa chystá javské mesto. A čo to je, jak sa to volá? Povedz ešte raz. Jodašové, uši sa to volá. A čo to, no čo to, tento grill nám vyrastli, mám na ňom uši. Máš špičaté ucha, tento Bear Grylls. Ja to jak ucho. Bear Grylls má špičaté ucha. A celkom dosť pršalo v noci, musím povedať. A celkom sme sa tešili, keďže nemáme stany. Ja by som skôr povedal na penzírovala. Ten, čo robí kachličku, je kachličkár. Ten, čo robí dlaždičku, je dlaždičkár. Ten, čo robí záchod, je záchodňár. A ten, čo to celé platí, som ja. Čo Vinco, čo varíš? Halušky. To nám ich ukáž. Ale bude z toho kaša, takže... Taká dobrá kašička. V našom super grille. No, tak to už... To neviem, či by som to jedol. Ale ticho buď. Ale nie, dobre. Kde bol som nemáš srandu? Pohľadaj srandu, nejaký. Ja mám ešte dosť hlavu. Takhle, ty pripevňuješ tam túto vec, aby tiekla dobre voda? No, tuto sa ideme umyť trošku rúčky. Po obedíku. Tak to, aby sa mi nožička nespotila, to je to. Tak to, si pustíme vodičku. Takoj. Tak je to odtieklo do umývadielka. Utrieme sa do ručnička. Takoj. Neopakujte mi nohu, prosím, dobre? To len prírodne. Keby dáš, tak ma to... Vstupujeme do tábora. Keď sme sa tu lepšie zorientovali, takéto návesti. Tak, ale musia pribudnúť nové, pretože máme tu nové hospodárske budovy. Je tu ďalší prírastok do rodiny zelených. No bezvadná je. Neskutočne dobrá. Sa už pílí. No Gejte, čo je, makaj. Gejte, makaj. Nech aspoň na videu vidno, že robí. No, makám. To pílí a krásny korienok. Prichádzajú na koreň problému. Pozrieme sa, či funguje sprška. Najprv si pozrieme zvonka. Nevidíte, lebo je dobre zamaskované. Niekto, no nikto tam nie je. Je to veľká... Veľká zelená guľa. A ideme aj dnuka. Fácha sa tam sprchuje, asi je úplne nahý, predpokladám. Ale čo nie ste Čak, chod sa pozrieť. No a vidíme, že Čak online prináša, keďže málo zeleného tam máme, tak Čak prináša taký menší stromček. Respektíve taký väčší stromček. Bo to treba, lebo Čak zase má mieru raz. Ideme do sprchy. Dobre, môžem. Tak netreba brať to. A ukážeme aj sprchu v akcii, hej? Pozrite, toto takto sa otvorí a máte začne to... Máte to pozadie, keď sa sprchujete? Tiec. Voda kvápe. Z hentej strany sme to nemali pokrývať, aby bol pri sprchovaní. Toto sa zjavil sprchový démon zrazu. Má také veľké oči ako kráva. A také uši, špičaté uši, špičaté ucha, ústa ako pes, oči ako bojí, kráva. Že niečo spraví. No to, a také zuby, že sa bojí, že nám niečo spraví. Hovorím, že čo Jack doniesol. Není časom. Prosím. Hej, Jack. Oči, načo si to rúbal? Aby bolo drevo. A k čomu drevo treba? K stávaniu zakrytov. Aha, dobre. Tak, tuto skúsime postaviť zakryt, snáď to bude stačiť, no. To
dediny, úplne na druhý koniec, takto, aby sme vám to ukázali. Tam sú také dve jablone, úplne červené jablka. Hej, takéto proste. A potom sme sa vrátili, sme chceli ísť sem. A tam bolo také pole, bol tam taký typek, čo na nás zazeral. A tam boli také zemiaky, také vyhádzané von z pola. Tak to sme zobrali a... Všetky? Tak. Hej, tam ich bolo veľa. Hej, bolo ich tam plno. To bolo také, že tá časť už bola taká, že porobená. A vyzerala, že to... Chlapci, kto ide na lov po obede? Ja. V jeden krásny deň sme sa ocitli v lese. A kde to, čo to? Zrazu... vidíme hradbu. Je tam elfské kráľovstvo. No neskutočné. Zabil vrabec, zabil. A tu kde tu? Chlapci rozložení, chlapci vyvalení, hobitíci malí. Bože, tebe to tak smrdiete vybrami. Nemáš, ležíš na... No to je jedno. Ležíš na zemiaku, ale tebe to je asi jedno. Tam máme náš grill, tu máme náš stolík so sedením, tam vzadu je ohník.